Pekný deň želám, ahojte, čaute, zdravím a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti videonávodu. Tak, ako v prvej časti návodu, aj v druhej časti vás bude sprevádzať Jozef Maxoň, spolumajiteľ firmy NFTEX s modernými čistiacimi prístrojmi pre využitie tak v domácnosti, ako aj pre firmy. Teda pre všetkých, ktorí chcú žiť a pracovať v čistom prostredí. V druhej časti návodu pôjdeme k jadru veci a ukážeme si úpravu textu na konkrétnom dokumente. Máme otvorenú vybratú stranu antibakteriálny vysávač Rejko Beres 300. Obrázky ostanú originálne a vymeníme len český text za slovenský. Následne si stránku zväčšíme, aby sme dobre videli jednotlivé písmená a vedeli nájsť podobný font písma. Klikneme na tlačítko Písanie a vyberieme nad textom, ktorý chceme nahradiť, miesto, na ktorom sa po ďalšom kliknutí objaví kurzor. Môžeme začať písať. Program väčšinou sám nájde podobné písmo. Ak nie, hľadáme v pravom okne. Vidíme, že písmo je veľké. V pravom okne ho upravujeme. Stačí, ak je veľkosť približná. Zmeny aktivujeme kliknutím na Použiť. Aby sme písmo lepšie porovnali, presunieme ho nad seba. K tomu je potrebné použiť tlačítko pre výber objektov. A doľaďujeme písmo, aby sa čo najviac zhodovalo s originálom. Ak treba, vyberieme iný font a ak je vhodnejší, necháme ho. Keď máme tento krok hotový, veľkosť môžeme presnejšie doladiť priamo šípkami na ráme vybraného objektu. Potom si opäť zapneme písanie textu a dokončíme vrchný riadok nadpisu. No môže sa stať, že niektoré písmená našej abecedy sa budú zobrazovať vo vybranom fonte inak, tu napríklad Č. Chybu vidno aj v pravom paneli písma, kde Č je znázornené kódom. Vždy treba pri vybranom fonte vyskúšať naše písmena. Neostáva nič iné, ako hľadať ďalej. Nakoniec vychádza celkom podobne Arial. Dokončíme úpravu už popísaným spôsobom. Ostáva ešte doladiť farbu písma. Zapneme tlačítko Zmeny farby. Označíme si text, ktorý ideme meniť. Aby sme presne vystihli farbu textu, klikneme v strede dole na znak pipety. Prenesieme pipetu na plochu s požadovanou farbou, napríklad časť pôvodného textu. Klávesnicou plus si text zväčšíme a klikneme. Označený text zmení farbu podľa vzoru. Pri zväčšení ešte dokončíme úpravy. Teraz môžeme odstrániť pôvodný nadpis. Pri označení nadpisu sa však označil aj názov výrobku, ktorý chceme nechať pôvodný. Práve teraz použijeme to druhé tlačítko, ktoré vyberie text. Tento text je spolu. Potom opäť klikneme na tlačítko výberu a označí sa celý text, ktorý potrebujeme vymazať. Ešte pred vymazaním je dobré si poznačiť presné uloženie pôvodného textu a do týchto súradníc presunúť nový text.
Názorne je to ukázané na obrazovke, nie je to súčasť programu Inkscape. Po vymazaní vpíšeme do okien súradníc pôvodné hodnoty a prepísaný text je umiestnený presne na pôvodné miesto originálu. A týmto spôsobom nahradíme aj ostatné texty. Ukázali sme si, ako v PDF súbore nahradiť blok textu. V nasledujúcej časti sa pozrieme na to, ako si uľahčiť prácu pri spracovávaní podobných textov a strán v PDF dokumentoch. Ak ste si z toho niečo nové odniesli, moja práca nebola zbytočná. Zo stručného predstavenia v úvode vy mňa poznáte, ja vás vôbec. Ak sa chcete predstaviť, ohodnoťte prínos návodu štandardnými možnosťami. Určite ma viac potešia lajky, ale aj palec dole posúva človeka vpred. Aby sa tak stalo, tak okomentujte, čo sa nepáčilo, nech sa môžem na budúce zlepšiť. Lúčim sa a rád vás znovu privítam pri sledovaní ďalšieho návodu, videa alebo možno dokonca živého vysielania. Želám pekný zvyšok dňa a majte sa fajn.